najlepšia hudba všetkých čias je na Vive. Už aj deti sa vedia zdravo stravovať. Hovorím teda o súťaži značky Vitana, Naturáčikové dobrodružstvo. Tá sa úspešne skončila, no a my vieme, kto vyhral cenu Hlas ľudu. Približne 800 z vás hlasovalo na webe za video materskej školy Tužina z okresu Prievidza. Recept na výhru nám prezradila pani riaditeľka tejto materskej školy Tatiana Rusnáková. Keďže máme deti, ktoré sú veľmi šikovné a snaživé a pravidelne nastičujeme besiedky v centre, lebo sa prezentujeme v rámci obce, tak sme sa rozhodli, že zvolíme netradičný spôsob na cviku, a to formou, že sme si tam vybrali deti, ktoré sú najšikovnejšie, ktoré si nacvičili básničku. No a naši chlapci, ktorí veľmi radi vynikajú, tak sme im dali priestor, aby sa realizovali, a preto sme im pridelili úlohu režiséra, kameramana, osvetľovačov. Mali filmári, ináč deti sa naozaj po celom Slovensku učili variť zdravé polievky s Vitanou, čo je naozaj niekedy, čo sa, ako sa hovorí, čo človek v mladosti sa naučí, starobe ako keby našiel. Do tohto projektu sa zapojilo až 1300 materských škôl celo Slovensko, a vyhrať mohli naozaj len tí najlepší. Materská škola Tužina medzi tých najlepších rozhodne patrila. Všetky pani učiteľky, sme si pripravili výzdobu s logom Vitany, na stenu sa pomalovali rôzne obrázky, zeleninky, deti si same zhotovovali aj výzdobu, veľmi ich to bavilo, tešili sa na celú súťaž, pripravovali sa na návštevu naturáčikov, ktorí žiaľ nemali cestu k nám, ale to ich až tak neodradilo, tak sme si natočili video, poslali a vyšlo na to. Deti vyhrali fantastickú detskú profesionálnu kuchynku a prezradili nám, aké dobroty v nej budú kuchtiť. Zeleninkovú polievku, hrybovú polievku, takže všelijaké polievky, ktoré sú aj zo zeleniny, brokolicovú, špagety, mortadelovú, rajčinu, uhorku, brokolicu, kukuricu, hrášok, palacinky. Samé chutné veci, aj tie špagety by som si dnes dal napríklad, aj tie palacinky, ale bola tam aj zdravá strava. No, deti vedia sa zdravo stravovať, škoda, že nám dospelým to potom dlho nevydrží a skrzneme do rôznych iných zaujímavých vecí. No a ešte na záver úplne pekný pozdrav od našich malých víťazov. Ahoj, ja som Laurika, pozdravujem Rádio Viva. Ahoj, ja som Aťko, pozdravujem Rádio Viva. Ahoj, ja som Natálka, pozdravujem Rádio Viva. Ahoj, ja som Lívika, pozdravujem Rádio Viva.